Uplynulý týždeň sa jednotliví zástupcovia jednoty dôchodcov z hornooravských miest a obcí stretli s politikmi na diskusnom stretnutí v Kultúrnom dome v Námestove, kde sa hovorilo aj o najbližších voľbách do VUC. Na stretnutie prišli predsedníčka strany Národ a spravodlivosť Anna Belousovová a žilinský krajský predseda strany Vladimír Malík. Podujatie sa konalo na podnet okresného predsedu Jána Kozáka. Toto stretnutie bolo pripravené, aby sa oboznámila nová strana Národ a spravodlivosť a aby mohla zlepšiť životnú situáciu alebo životné veci týchto starších ľudí, aj mladých ľudí a vôbec celkového života na Orave. Určite sa budeme rozprávať o dnešnej situácii na Slovensku. Ja skôr čakám, že oni porozprávajú, pretože pre mňa sú takéto stretnutia cenné práve tým, že môžem zbierať skúsenosti. Určite im poviem, aký máme na to my názor ako strana. No a samozrejme, že im budeme prezentovať aj možnosť, aby teda región pozdvihli prostredníctvom podpory toho kandidáta, ktorého im my predkladáme. Kandidatúru pána Jana Kozáka vnímam pozitívne, pretože strana Národ a spravodlivosť si dala do vienka, alebo to takú úlohu, obnoviť politiku prostredníctvom nových ľudí. Čiže tieto voľby do VUC berieme ako takú rozcvičku a tam, kde sú schopní ľudia a sú ochotní kandidovať, tak samozrejme, že ich podporujeme. Jedným z nich je aj pán Jan Kozák. Ja som rada, že takí ľudia kandidujú za stranu a Národ a spravodlivosť. Po dvojmesačnej odmlke po prázdninách 3. veku sme sa opäť stretli na okresnom zasadaní v Námestove, kde je zlúčených 10 organizácií. A pri tejto príležitosti sme radi medzi nami uvítali pani Annu Belousovovú. Na našom stretnutí je dnes 30 členiek základných organizácií. Sú to väčšinou predsedničky aj so svojimi podpredsedami a jedna predsednička mestskej organizácie. Predmetom rozhovorov boli najaktuálnejšie témy súvisiace so sociálno-ekonomickou situáciou dôchodcov. Účastníci sa aj sami zapájali do diskusie. Ich otázky boli smerované na pani Belousovovú a Jána Kozáka a súviseli aj s ich prácou či súkromím. Dôchodcovia aj sami podávali podnety na zlepšenie ich životnej úrovne. Okrem iného si mohli vypočuť, aké problémy rieši táto strana. Pre niektorých to bol prvý kontakt s politickými lídrami. Naše očakávania sú predovšetkým, že chceme sa dozvedieť o tejto strane, pretože nemáme nejaké také informácie. A ako dôchodcov, seniorov nás zaujíma hlavne, čo táto strana, aký má vzťah ku našej generácii, pretože to je pre nás podstatné. Nie sme ešte oboznámení s touto stranou. Napríklad ja osobne neviem, čo je to za strana, aké má vôbec ciele alebo akým smerom sa uberá, tak radi si to vypočujeme. Diskusia bola tolerantná a celé posedenie ukončili neformálne rozhovory s prítomnými, ako aj občerstvenie, ktoré bolo pre každého pripravené. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.